Spustili sme APU platformu. Platforma je priestor, ktorý bude združovať tieto APU informácie, APU liečenie, APU učenie a budeš mať možnosť vlastne dennodenne byť v dotyku s tým, čo zrovna v tejto chvíli potrebuješ. Za mňa je tam veľmi dôležité to, že tam mám všetko pod jednou strechou. Viem tam prísť k informáciám, ktoré mi dovysvetlia určité veci. Sú tam naše texty, sú tam naše videá, veci, ktoré sme priebežne nahrávali. Sú tam veci hlbšieho charakteru, sú tam rôzne návody, cez ktoré vieš ich vyslovene uchopiť. Bude fungovať aj ako taký energeticko-duševný priestor, ktorý môže byť tvojim zápisníkom, ktorý môže byť tvojim navigátorom, môže byť tvojim učiteľom a zároveň môže byť aj tvojim terapeutom. My túto fázu budeme stále viac a viac rozširovať. Je to také dennodenné pripomínanie tej práce. Práca je asi silné slovo, ale že bude to podpora aj na túto vec. Akoby kedykoľvek si spomenieš, že potrebuješ oporu alebo podporu, tak môžeš tam zájsť a nájsť tam niečo, čo si tam predtým nevidel. Preto som to nazval ako slobodný živý priestor, lebo za mňa je to priestor, v ktorom tvoja duša nájde to, čo momentálne potrebuje.